Základný krok, 8 krokov a 4 salidy, ktoré sme sa učili. Začíname salidou a teraz. To je raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Základný krok salidou komu ide priamo do dvojky. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ďalšia salida bola salida komún dobre. To znamená spoločný výjazd dvojiky. Vysunieme ho, vráti aj 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Poslednou salidou je salida amerikána. Vysuniem nohu, prenesiem váhu, spolu naspäť a ide 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.